Ahojte, pri recepte pagáčiky 3x inak budeme potrebovať základné cesto a tie 3 druhy potom budú odvodené od ďalších použitých ingrediencií. Kilo preosiatej múky, k tomu pridám 1,5 lyžičky soli, premiešam si to, aby sa sypké so sypkým spojilo. Nech sa cesto rovnomerne posolí. Teraz prilejem 200 ml vlažného mlieka. Môžete použiť aj kyslú smotanu. Rozdrobím kocku droždia. Nerobím si kvások, len takto to tam na voľno dám. Väčšinou tak robievam cesto kysnuté. A prilejem kocku tuku na pečenie, určite si sami, či to bude maslo alebo iný, podľa vás preferovaný tuk, roztopené taktiež. Jedno vajíčko si nechám na potieranie a ďalšie použijem do cesta. Takto pripravené cesto si dám vyšľahať do kuchynského robota hákom. Takže šľahať môžete, najprv začnete na malinké otáčky, aby múka neprášila zbytočne. Potom si postupne, keď budete vidieť, že múka je zapracovaná, zvýšite otáčky na najvyššie. Takže teraz pomaly zvýšim otáčky. Nevadí, že cesto bude tuhé. Ono sa pri kysnutí trošku rozriedi. Kysnutím, tým, že bude naberať objem, aj zároveň zredne. Pridám 200 g zemiakov uvarených a cesto ešte premiesím. Cesto sa pekne spojilo, inak tie zemiaky si tam kľudne môžete pridať aj na začiatku. Takže vidíte, cesto je mäkké, aj keď trošku hustejšie. Ale tým, že nebude úplne teraz riedke, tak pagáčiky vám nebudú padať do boku. Pretože naozaj sa kysnutím cesto ešte rozriedi. Takto pripravené cesto si nechám pod utierkou kysnúť hodinu. Trošku ešte rukou prepracujem. Prikriem a po hodine pokračujeme ďalej. Ďalšie ingrediencie, ktoré bude treba, tak 150 g škvariek mletých. Môžete si dať také, keď máte doma vytopené, alebo kúpiť. Dobrovoľne voliteľná ingrediencia do tých škvarkov je štipka rastce a štipka mletého korenia. Dobre si to spolu premiešajte, ak budete chcieť aj toto pridať. Potom tu mám medvedí cesnak s maslom rozpustený a 200 g syru. Po hodine vyzerá cesto takto. Teraz si cesto vyklopím na posypanú dosku. A rozdelím na 3 časti. Keď chcete, môžete si to rozvážiť, alebo len tak od oka. Trošku si to
Takže takto. A približne na 3. Ešte vás trochu usmerním. Keď si budete k tej múke pridávať mlieko, droždie, tuk, vajíčko, tak prosím vás, pridajte si tam hneď aj tie zemiaky. Ja som na to trošku pozabudla, dala som ich neskôršie, ale vy si ich dajte hneď, je to tak lepšie. Takže jeden bochníček si tu nechám, tieto dva si zatiaľ odložím. Takže každé cesto si teraz rozvalkám na plát. Takže na prvú takúto si dám tretinu škvarkov. Rozotriete. A teraz poskladáte, aby sa cesto trochu lístkovalo. Najprv z jednej strany, z druhej a teraz na tretinky. Čiže pod cesto, takto a potom na vrch. Takto necháte odpočinúť 15 minút. Druhú časť cesta zasa rozvalkám. Teraz potriem roztopeným maslom a posypem trochou syra. To maslo dávam preto, že keď cesto poprekladám, aby sa potom pri pečení lístkovalo. Znovu preložím z jednej strany k stredu, z druhej strany časť dopredu a túto časť si zahnem pod cesto. Takto nechám odpočívať 15 minút a rozvalkám si tretiu časť cesta. Tretie cesto natrem maslom z medvedieho cesnaku. Buď použijete maslo cesnakové, alebo keď je sezóna, tak môžete natrieť klasickým maslom a posypať čerstvým cesnakom. Prípadne môžete použiť pesto z medvedieho cesnaku. Zase si poskladám na tretinky teraz. A nechám odpočinúť 15 minút. Po 15 minútach znovu poprevalkujem. Takže všetky tri bochničky podkysli a celý ten proces zopakujem znova. Každé si zasa rozvalkám. Potriem a znovu poskladám. Najprv do strán a potom do takého ako keby eska. Podložím do tretiny a túto časť preložím na vrch. A zasa nechám 15 minút podkysnúť. Znovu poskladám pod cesto, takto na vrch a 15 minút nechám podkysnúť. Takže celkovo som cesto prekladala a natierala 3-krát po 15 minút, odpočívalo. No a po posledných 15 minútach si už cesto rozvalkám a povykrajujem pagáčiky. Takže cesto som si rozvalkala na hrúbku prsta a teraz povykrajujem pagáčiky. Keď budete chcieť mať pagáče tak, aby ste nemali odpad, tak môžete ich nakrájať na kocky.
Takže teraz vykrojím cesnakové. Takže posledné povykrajujem syrové. Takže pagáčiky cesnakové, škvárkové a syrové sú pripravené, nechám ich podkysnúť a keď sa takto pozriete, ja vám to ukážem, tak už teraz je vidno, že sa budú pekne lístkovať. Ukážem vám to aj na tom cesnakovom. Niektorý zoberiem. Tu vidíte. Čo sa k toho podkysania týka, tak nechám ich tak 10-15 minút, to sami uvidíte. Potom potriem vajcom a na vrchu ozdobím. Na zdobenie môžete použiť napríklad mletú rastcu, nejaké korenie, keď máte radi, syr, sezam, biely alebo čierny. Podľa toho, že ako chcete, alebo napríklad drvené tekvicové semienka alebo aj celé semienka. Je to na vašej voľbe. Môžete posypať aj makom podľa vlastného uváženia. Takže pagáčiky pomaly podkysli. Už na plechu je vidno, že sa budú pekne lístkovať. Toto sú tie syrové. Tie budem zdobiť syrom. Oškvarkové tie ozdobím čiernym sezamom a biely sezam použijem na tieto cesnakové. Tiež môžete vidieť, že majú lístočky pekne porobené. Už len potrieť vajcom, vložiť do rúry, ktorú som si vyhriala na 200 stupňov a piec budem približne 10 minút. Ale vy si to tak ustrážte, že podľa toho, ako pečie vaša rúra, pretože každá rúra pečie inak. Takže pagáčiky som si ponatierala, tieto ešte donatieram. Na potieranie môžete zvoliť buď samotné žltko, alebo celé vajíčko. Ja som dala celé. Snažte sa potierať len ten vrch, pretože keby pozatekali boky, tak by sa mohlo stať, že sa vám pagáčiky nebudú vrstviť. Ešte mám radu pre tých, ktorí ste si povedali, že no určite sa mi nechce 3-krát po 15 minútach prevalkávať cesto, tak s tým si hlavu moc nelámte. Kľudne si môžete potom, ako hákom vymiesite celé cesto, rozdeliť toto cesto na 3 dieliky a do každého dieliku zamiesiť ingrediencie, ktoré sme na potieranie mali použité. Čiže do 1/3 dáte škvarky, necháte to vymiesiť hákom ešte, potom necháte cesto zvlášť podkysnúť, do ďalšieho môžete primiešať ten cesnak a do 3. syr. Takto vymiesené môžete nechať kysnúť a nebudú sa vám síce lístkovať, ale budú rovnako chutné. Na ozdobenie, ako som už hovorila, budem používať syr, čierny sezam a biely sezam. Na tieto cesnakové budem po trošičkách dávať tento biely sezam. Kľudne môžete použiť aj rastcu, alebo čo máte doma, čia semienka, mak. Takže škvarkové posýpam čiernym sezamom. A na tieto syrové dám syr po vrchu. Syr je aj vo vnútri. Pagáče sú posypané, pripravené na pečenie. V rúre zostanú 10 minút, na 200 stupňov sa pečú. Takže pagáčiky 3-krát inak z jedného cesta mám hotové. Tieto sú syrové, škvarkové a s medvedím cesnakom. Vidíte, že pekne si robia vrstvičky. Môžete si ich kľudne upiecť aj tmavšie, keď chcete, ale dávajte si pozor, pretože dlhším pečením sa môže stať, že sa vám cesto vysuší. Takže vám ďakujem a keď náhodou vyskúšate, napíšte mi do komentára, ako to dopadlo. Majte sa.